Pekne sa. Daj tam silu do tých úderov, celú váhu. Pekne. Predná. Bam. Pútaj ruky, bam. Hore ruky, vracaj. Hore, dobrá, vracaj, ročie. Dávaj ručie. Neotváraj sa mu. Dávaj mu tlaky. Vracaj tie ruky. Pekne. Predná zada. Tak. Predná zada, zase. Daj predná zada. Poď, teraz. Poď. Pekne, ešte tam. Poď. Dýchaj nazad. Dobrý si, dobre ide, Gabo. Poď. Pekne. Krysa. Dozadu, poď. Prečo, dobre. Oddialuj sa. Dobre. Posun, tak. Strajnú prednú, daj. Posun. Hore ruky, Krysa, dobre. Dámu drží hore. Postupuj. Dobre, nevadí, dobre. Predná. Nie do ňoho. Samo teraz do ňoho. Neboj sa tu, poď. Ešte ďalej. Hore ruky. Viem. Spodok, samo spodky. Druhá. Zadnú daj, odpal. Zadnú daj. Zadnú. Krysa, nevaj, dobre. Dobre ideš, Samo. Заканчивай кука. Kúkam preto, ale Prednou, daj. zádu mám hore. Pekne. Krysa. Nedávaj dole ruky. Hore ruky. Samo. Nech tlačí sajster. Predná zadnú daj. Dobre. Pekne. Hore ruky. Samo dávaj do toho tlaky. Normálne pecky. Naval sa do ňu zvarbu, padni na ňo. Daj 4 nazad. 4. Pozor, teraz všetko do toho. Pekne, na noc, bám ďalšia, pekne. Poď, hneď údery. Pekne, poď tam. Dobrý si. Na začiatku potýkaj vypica a potom kopí svoje. Pozor. Máš čas, Samo, máš čas. Poďme na stíha, to čo som ti dal. Poď po to, čo som ti dal nazad. Poď po to, čo som ti dal. Pomaly. Ruky hore, drž hore. Ruky, Samo. Nazad, to čo som ti hovoril. Pekne. Dobre, poď sa A teraz ide. Pekne, dobrá, poď. Dobrá, pekne.